Vážené dámy a páni, predtým ako začneme našu tlačovú konferenciu, rada by som povedala pár slov k nášmu priateľovi, kolegovi a nášmu štátnemu tajomníkovi Dušanovi Beličovi. Dušan Belič, zasiahla nás veľmi správa o jeho náhlom úmrtí, práve preto, že to bol človek veľkého srdca, že to bol večný optimista a hlavne to bol človek, ktorému nesmierne záležalo na zlepšení Slovenska. Pôsobil na prestížnych zahraničných univerzitách a vrátil sa domov na Slovensko práve preto, že chcel Slovensku vrátiť to, čo mu jeho domovina dala. A tu na Slovensku bol zakladateľom laserového centra na Univerzite Komenského. A ako môj štátny tajomník, málo komu tak záležalo na regiónoch ako jemu. Prešiel Slovensko, každý jeden okres nastavil nový systém financovania, podpory z dola, ktorý sme uviedli do praxe a ktorý je funkčný. A ešte jedna veta k nemu, ktorú málo kto vie, že bol vášnivý ekologický aktivista a túto aktivitu on začal dávno predtým, ako to bolo moderné a dávno predtým, ako vstúpil do politiky. A venoval sa špeciálne tomu najcennejšiemu, čo na Slovensku máme, venoval sa vode. A bol to práve on, ktorý otvoril tému Žitného ostrova, o skladky vo Vrakuni a ochrany obrovského vodného zdroja, ktorý tu na Slovensku máme. A ja verím, že tie hodiny, ktoré on strávil na Ministerstve životného prostredia, aj keď to nebol náš rezort, tak budeme mať z toho výsledky a keď sa tento problém vyrieši, tak to bude z veľkej časti aj Dušanova zásluha. A odišiel človek, ktorý bude chýbať nám, Strany za ľudí, ale bude chýbať aj Slovensku, bude chýbať životnému prostrediu a bude chýbať aj slovenskej vede. Teraz by som sa chcela venovať téme energie a energetickej chudoby, pretože pred pár dňami Úrad pre reguláciu sieťových odvetví zverejnil šokujúcu správu. Regulátor hovoril o tom, že ak vláda rezignuje na mimoriadne opatrenia, ktoré zaviedla ešte predchádzajúca vláda a ktoré nie sú automaticky obnoviteľné, tak ľudí čaká obrovský nárast energií a v prípade plynu sa jedná o zdraženie až 110 %. Naša vláda zastropovala ceny energií na jednu z najnižších úrovní v Európskej únii, a to tak, že domácnosti globálne zdražovanie v oblasti cien energií takmer vôbec nepocítili. Aj toto bol jeden z dôležitých krokov, ktorý sme robili práve na zmiernenie inflácie. Navyše s Európskou úniou, pretože je to veľká záťaž na štátny rozpočet, vyrokovali sme zmenu európskej legislatívy, a to tak, že energetické kompenzácie pre malé a stredné podniky, ale aj pre domácnosti si môžeme preplatiť práve z eurofondov, a to až do výšky 1,4 miliardy eur. Ďalším významným krokom, ktoré sme urobili, bola dohoda memorandum so slovenskými elektrárňami, ktoré umožnilo, že prakticky ceny elektriny sa pre obyvateľov, pre domácnosti nezdvihli. Kroky na zabezpečenie stabilných energií začiatkom roku 2023 začala robiť predchádzajúca vláda už v marci roku 2022, práve preto, aby tieto kroky boli pripravené, aby energie nezdražili a aby v roku 2023 všetko fungovalo. Teraz je august. Vláda s podporou Progresívneho Slovenska, KDH a SAS je pasívna, žiadne kroky neohlásila a na to upozornil aj Úrad na reguláciu sieťových odvetví. Bolo by mimoriadne nezodpovedné čakať na nástup novej vlády, pretože nová vláda po voľbách môže byť plne akcieschopná až v novembri, keď už bude na efektívne kroky a boj proti zdražovaniu energií neskoro. Nová vláda v programovom vyhlásení vlády sa zaviazala, respektíve oznámila, že plošné opatrenia na kompenzáciu cien energií by sa mali zrušiť a že chce zaviesť nejaký adresnejší mechanizmus. My s tým nesúhlasíme, pretože pomoc energiami by sa mala zachovať minimálne dovtedy, kým inflácia na Slovensku neklesne na želateľnú úroveň Európskou centrálnou bankou, ktorá je 2 %. Navyše, keď sme vládu odovzdávali, tak sme mali najnižšiu infláciu zo všetkých krajín V4. Boli za nami aj Češi, aj Poliaci.
Teraz má Slovensko už vyššiu infláciu ako Česká republika, má vyššiu infláciu ako Poľsko a sme druhý najhorší v Európskej únii. A z toho vidno, že vláda v boji s infláciou zlyháva. Zatiaľ ale vláda neoznámila ani len to, ako si adresnú pomoc predstavuje, kto bude mať nárok na pomoc, komu energie zrážajú o 100%, komu nie. Pretože regulačný úrad pripomína, že je potrebné legislatívne ukotviť definíciu energetickej chudoby a zraniteľnej domácnosti. Toto je predpokladom akejkoľvek adresnej pomoci. Čiže ak vláda chce robiť adresne, ak chce rušiť plošnú pomoc, opatrenia, ktoré sme zaviedli, tak na to, aby mohla urobiť adresnú pomoc, tak musí legislatívne ukotviť tieto dve definície. A tu by som chcela ešte povedať dôležitú vec, že na leto a na prázdniny by sa nová vláda naozaj nemala vyhovárať, pretože vláda môže kedykoľvek požiadať predsedu Národnej rady o zvolanie mimoriadnej schôdze práve na to, aby riešila boj proti zdražovaniu cien energií. Ak to vláda neurobí, tak samozrejme my budeme zvažovať mimoriadnu schôdzu a začneme zbierať podpisy na mimoriadnu schôdzu. Pretože ľudia nemôžu byť rukojemníkmi vlády. Navyše, ak mechanizmus je kompletne pripravený a stačí ho v zásade len predĺžiť. Ďakujem, nech sa páči, Vladimír Škola, odborník na energetiku a obnoviteľné zdroje. Príjemný dobrý deň želám. Viac ako 20 rokov sa venujem rozvojovým projektom v oblasti priemyslov, samospráv a v oblasti využívania technológií na úspory energie a využívania obnoviteľných zdrojov. Ako správne poznamenala pani predsedníčka, táto vláda by mala skôr, ako príde k zmene dotácie cien plynu, pristúpiť k analýze a k systémovému pripraveniu legislatívy o energetickej chudobe, o ktorej sa tu už viac ako 10 rokov na Slovensku hovorí. Teraz je leto a ľudia nemusia myslieť na to, aká vysoká je cena energie, pretože ceny sú v tomto období najnižšie v rámci roka. Ale mala by to byť práve vláda, ktorá o sebe hovorí, že chce pripraviť podmienky pre nastupujúcu vládu tak, aby bol systém financovania štátu efektívny a rovnako v oblasti energetických úspor bola krajina pripravená. Počas 100 dní tejto úradníckej vlády, aj keď jej zostávalo málo času, sme boli politicky korektní a čakali sme, čo sa teda dozvieme v oblasti prípravy štátu na energetickú obnovu a úspory, ale zatiaľ dokopy nič nové na slnko nevyšlo. My tu teda máme vlastný návrh, ako sa treba zhostiť situácie v období mimo vykurovacej sezóny a čo by vláda mala urobiť urýchlene v najbližšom čase, aby nemusela riešiť len výšku dotovanej ceny energie pre domácnosti a pre firmy, ale aby štát hľadal a využíval iné spôsoby, ako dokáže meniť energetické správanie a zvyšovať efektívnosť energetických úspor v štáte, vo firmách a v domácnostiach. Dovolte mi teda, aby som tie body prešiel. V prvom rade je potrebné prijať legislatívu o definícii energetickej chudoby pred akýmkoľvek návrhom riešenia regulácie dotovaných cien energií a zmapovať podrobne dopady na všetky skupiny obyvateľov a priemyslu. Treba zároveň v rozpočte vyčleniť prostriedky na audit všetkých štátnych budov, kde za posledných 10 rokov nebola realizovaná komplexná energetická obnova a zrealizovať do 4 rokov hĺbkovú energetickú obnovu. Pri všetkých budovách my navrhujeme tam, kde sa dosiahnuť aspoň 50% úspora primárnej energie. Je potrebné vytvoriť efektívnejší systém podpory energetického poradenstva, ktorého výstupom bude viac energetických auditorov a autorizovaných expertov na energetické poradenstvo. Vysvetlím, dnes keď ste firma, domácnosť alebo spoločenstvo vlastníkov budov a chcete nejakú energetickú dotáciu, potrebujete k tomu buď energetický audit, alebo teplotechnický posudok, alebo energetický certifikát. Týchto špecialistov je veľmi limitovaný počet
A to znamená, že čím viac peňazí nalejete do systému, pri potrebe dokladať tieto odborné podklady, pri tom istom počte týchto špecialistov budú len dlhé čakacie lehoty na tieto potvrdenia a zároveň sa bude zvyšovať ich cena. Treba zásadným spôsobom zreformovať Envirofond a zjednodušiť spôsob podávania žiadostí v tomto systéme, pretože napríklad pri samosprávach nie je normálne, aby jedna obec 10-krát za sebou, 10 rokov podávala žiadosť do Envirofondu na tú istú investíciu, kde za každým musí platiť aktualizáciu rozpočtu, prípravu žiadosti a ani na ten 10. krát tú podporu nedostane. Nevie prečo a nevie si v tom systéme historicky dohľadať jednoducho, ako na tom je v porovnaní so všetkými ostatnými žiadateľmi. Treba nastaviť zálohové financovanie do programov Obnov si dom, podobne ako je to napríklad pri českom programe Obnov si dom po babičke. Neplatí výhovorka, že pri využití prostriedkov z európskych zdrojov to nie je možné. Stačí sa pozrieť na systém energetických poukážok v programe Zelená domácnostiam alebo na predfinancovanie projektov na energetické úspory cez eurofondy pre samosprávy a firmy. Ďalej treba zásadným spôsobom zmeniť systém poskytovania dotácií v programe Zelená domácnostiam. To je ten program rýchlych prstov, kde keď je nejaká uzávierka podávania žiadostí, zázračným spôsobom niekoľko tisíc žiadostí je podaných v priebehu pár minút. A tu mi teda povedzte, ako potom nejaký senior alebo sociálne slabší občan, ktorý možno, že nemá ani internet, má získať prostriedky skrz takúto dotáciu. Jednoducho v súčasnej dobe je to nemožné. Štát tvrdí, že ten systém zjednoduší, ale celý obsah tejto informácie je zhrnutý v krátkej tlačovej správe a zatiaľ o tom nevieme nič viac. A nakoniec treba vypracovať a spustiť štátne kampane na využívanie obnoviteľných zdrojov zo strany firiem a domácností, zabezpečiť lokálne poradenstvo cez sieť Miricentier, ktoré sme my zriadili, keď sme boli vo vláde, pretože úplne najkľúčovejšia cesta k energetickej efektívnosti štátu a budov vo vlastníctve štátu, ktorých je takmer 12 000, nie sú dotácie a eurofondy alebo nejaké energetické vouchere, ale je to zmena povedomia a zmena správania ľudí. Energetické správanie je najťažšie zmeniť a tu by mal štát vyvinúť násobne väčšiu energiu a násobne väčšie prostriedky na to, aby ľudia verili tomu, že je dôležité pristúpiť k využívaniu energetických úspor, využívaniu obnoviteľných zdrojov energií, ktoré nečerpáme z útrob našej Zeme, aby sme žili v zdravej planéte a aby aj naše deti mohli ďalej pokračovať cestou k trendom, ktoré sú už na západe úplne normálne, a to je prechod na úplnú elektromobilitu a nízkouhlíkové hospodárstvo a bezemisné riadenie obehového hospodárstva. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dovolte mi zhrnúť túto tému. Výzva premiérovi. Vláda by mala okamžite začať konať. Je august. Už teraz je neskoro. Ak chceme zastabilizovať ceny energií aj v roku 2023, treba pokračovať v opatreniach, ktoré spravila predchádzajúca vláda, pretože nie je možné, aby v časoch stále dvojcifernej inflácie, keď sme z hľadiska inflácie, keď sme druhý najhorší v Európskej únii, v celej Európskej únii, nie len v eurozóne, aby elektrina, energie, plyn zdraželi o 110%. Čiže vyzývame vládu, aby okamžite konala. Dovolte mi sa veľmi krátko vyjadriť ešte k jednej téme, to znamená k nahláseným nezrovnalostiam eurofondov za rok 2022. Teraz vyšla správa, koľko sa za predchádzajúci rok, koľko bolo nahlásených nezrovnalostí zo strany Slovenska v eurofondoch. Bolo to 52 miliónov eur. Aby ste rozumeli, nezrovnalosti, to znamená, to sú buď chyby, alebo niekedy sú to podvody. A z tých 52 miliónov eur väčšinou sú to staré projekty z predchádzajúcej vlády. Ja som už spomínala aj to, že
Keď som bola na ministerstve, tak sme riešili dva špeciálne drahé projekty, predražené, utajené projekty z času Petra Pellegriniho a Richarda Rašiho. Jeden bol utajený projekt na finančnej správe, druhý bol práve na úrade podpredsedu pre informatizácie. A tieto projekty, ktoré boli v hodnote 50 miliónov eur, tak sa nebudú môcť preplatiť z eurofondov, tak ako to pôvodne bolo plánované, ale práve kvôli veľkým nezrovnalostiam, kvôli vyšetrovaniu budú musieť ísť na vrúb štátneho rozpočtu. My sme nastavili ten systém tak, aby k takýmto chybám už nedochádzalo, ale na porovnanie uvediem výšku nezrovnalosti za predchádzajúcej vlády. V roku 2018 bola výška nezrovnalostí, ktoré nahlasilo Slovensko, 748 miliónov eur. 748 miliónov eur, rok 2018. Sme v roku 2022, za rok 2022 bolo nahlasených 52 miliónov eur a aj to boli zväčša dobiehajúce projekty predchádzajúcej vlády, špeciálne v oblasti informatizácie. Čiže tu chcem ešte povedať dôležitú vec, že audit, aj kontrolné orgány na Slovensku veľmi dobre fungujú a za našej vlády jednotka auditu na ministerstve financií po prvýkrát v histórii Slovenska dostala najlepšiu známku a práve Európska komisia to kontroluje pravidelne, od Európskej komisie boli hodnotení tou najvyššou známkou. Čiže kontroly fungujú, systém je nastavený tak, aby nedochádzalo ani k podvodom, ani k nezrovnalostiam. Už teraz je výrazné zníženie, 748 versus 52 miliónov a tých 52 miliónov, žiaľ, to sú ešte dobiehajúce projekty, ktoré bude musieť, áno, to je tá faktúra v tomto prípade pre lídrov informatizácie, že to bude musieť zatiahnuť štátny rozpočet, to znamená peniaze, ktoré mohli ísť na cesty, na školy, na platy, tak teraz budeme z nich platiť zbabrané projekty. Ale som veľmi rada, že sme nastavili funkčný, transparentný systém tak, aby k žiadnym kauzám ani k žiadnym podvodom nedochádzalo. Ale samozrejme, vždy je to o ľuďoch a ja som rada, že v eurofondoch sme ani žiadne kauzy nemali.